Takže toto je návod, ako opraviť problémy so Skypeom od slávnej spoločnosti Microsoft SRO. Takže prídete na dolnú lištu a myšou si kliknete pravou stranou na ikonu Skype a zadáte ukončiť program, program ukončiť. Presvedčte sa, či Skype nie je spustený spôsobom, a to takým, že stisnete Ctrl Alt Delete a spustíte správcu úloh, pozriete sa a prekontrolujete, či naozaj je Skype vypnutý. Ak zistíte, že je Skype vypnutý, správcu úloh môžete vypnúť a pôjdete na všetky programy, ďalej na príslušenstvo, nájdete si kolónku príslušenstvo, platí pre Windows 7, príslušenstvo, nájdete si program spustiť a program spustiť otvoríte. Do políčka vpíšete presne ako v návode úvodzovky, percento updata, percento lomítko Skype úvodzovky. A zadáte OK, aby spustil a otvoril túto vec. Keď už máte otvorenú, nájdete si súbor Shared Dokument XML, to je tento program. Kliknete myšou pravou a dáte odstrániť. Ak ho odstránite, zavriete to a znova spustíte Skype. Nech sa páči, Skype funguje. To je všetko.